Dáme vám indíciu, Reni, nech sa páči. Ľahko ju predbehnem. Ľahko ju predbehnem. Tak korytnačky. Jasné. Dva gongy, nech sa páči. Povolanie. Či by ste to aj vy podľa tejto indície uhadli? Samozrejme, teraz, keď to vidíte, je to jednoduché. Vy si to môžete spárovať. Mi ešte niekto sa bude pýtať prvý. Dáme Miška Hudaka. Michal. Máte fantastický vkus. Renátka. A ty krásny hlas. Tam, aby som si nevybrala lepšie. Je prítomné vo vašej profesii nejaké zvieratko? Je. Ty, a to bude fakt tá korytnačka. Renátka, je to korytnačka? Áno. A vy chováte korytnačky? Áno. Toto, počúvaj. Toto sme tu dávno nemali. Renátka Sochorová, ďakujeme veľmi pekne za návštevu, je...